z Ursie. Ja by som sa ich chcela opýtať, že ako im môžeme pomôcť vlastne? Ako vám aj v svetle toho, čo sa stalo vlastne minulý týždeň, ako sa zmenila tá situácia v tom, že ako vám môžeme pomôcť? Dobrý večer. My sme dneska prišli s takou témou, ktorá momentálne veľmi rozdeľuje spoločnosť, ale vlastne v skutočnosti by nemala, pretože je to niečo, čo sa týka nás všetkých, bez ohľadu na to, aké máme kultúrne pozadie, aké máme politické názory, aký máme vek, či žijeme na vidieku alebo v meste. Všetci žijeme v nejakom životnom prostredí a predpokladám, že v skutočnosti všetkým z nás záleží na tom, aby to životné prostredie pre nás bolo priateľské a bezpečné a aby sme ho spravovali udržateľne, tak aby sme ho vedeli prenechať aj ďalšej generácii, aby aj oni mali kde žiť. Bohužiaľ sa stalo, ono sa to tak pravidelne opakuje, občas sa dostanú k moci jedinci, ktorí uprednostia svoj vlastný krátkodobý finančný prospech, pretože vlastne naša príroda je stále ešte vo veľmi dobrom stave, minimálne teda na prvý pohľad to tak vyzerá, máme stále dosť vody, máme zelené lesy, máme krásne lúky, na poliach nám niečo rastie, niečo sa nám aj urodí, takže stále máme taký pocit, že všetko nejako funguje a dá sa z toho ešte brať. No a teda občas sa dostanú k príležitosti ľudia, ktorí si veľmi radi z toho zoberú, lebo však je toho veľa a nejak tak to patrí všetkým, dá sa to speňažiť, tak prečo nie? No, len bohužiaľ sme sa dostali do situácie, ktorú ťažko povedať, že či buď sme ju zavinili všetci, alebo možno nikto, teda zjavne máme tú klimatickú krízu, ale keď vidíme, že to nefunguje, mali by sme opustiť tie staré spôsoby a v súlade s najnovšími vedeckými poznatkami sa pokúsiť prebudovať naše pôsobenie na prírodu tak, aby ten systém zostal funkčný. No a tu vlastne vznikol priestor, v ktorom sa podarilo obrátiť časti spoločnosti proti sebe, keď sa vlastne z jednej časti spoločnosti, teda z ochranárov, urobil niekto, kto chce uškodiť bežným ľuďom, ktorí v prírode žijú. Čiže namiesto toho, aby sa hovorilo o tom, že ochranári sú tí, ktorí chcú prírodu zachovať pre všetkých, tak sa z nich robí niekto, kto chce zachovať prírodu napriek ľuďom a tak, aby ľuďom škodila, ale bez nejakého zrozumiteľného vysvetlenia, čo by s tým vlastne tí ochranári získali, alebo prečo by to asi tak mali robiť. V tom družstve tak oni nám vravia, že ale veď vy by ste mali byť na našej strane. A my hovoríme, že ale veď my sme na vašej strane, veď my chceme, aby tá príroda zostala taká, aby ste mali čo používať, aby vám to tu nikto nevyťal, aby vám nevyzabíjali zvieratá, aby vám neotrávili vodu. Však my sme tí, ktorí sme na vašej strane a snažíme sa tú prírodu chrániť aj pre vás, aj pre nás. Aj pre prírodu samotnú. Väčšina ochranárov má prírodu za hodnotu ako per se, ako samú o sebe. Čiže považuje za správne a morálne a vhodné a žiaduce chrániť ju len kvôli nej samotnej, nie kvôli nejakému ľudskému prospechu, ale my rozumieme, že nie každý zdieľa tento pohľad. Mnoho ľudí sa pozerá na prírodu ako na zdroj svojej obživy alebo na niečo, kde chce žiť a pretvárať si to podľa seba. Aj to je legitímny pohľad. Niekto to chce chrániť preto samotné a niekto preto, že mu to poskytuje obživu. Ale stále máme ten spoločný motív. Len bohužiaľ momentálne ho nevidíme a tak majú napríklad teda ochranárske mimovládky momentálne nakreslené terče na chrbtoch a robia sa z nás nepriatelia, ktorí sú škodcami vidieka alebo škodcami poľnohospodárov, ktorí pre nás zabezpečujú obživu, zabezpečujú chlieb, chovajú nám tie krávičky alebo prasiatka na mäso, krávičky na mlieko, ale pritom vlastne to vôbec nie je pravda. Čo ochranárom ide, je, aby časť prírody zostala nedotknutá človekom, lebo to je vlastne zásobáreň, kde keď to inde človek pobabre, tak odtiaľto sa to dokáže ešte nejako obnoviť. My nemôžeme proste celú krajinu skultúrniť a premeniť ju na záhradu a chovnú stanicu.
pretože v čase tejto klimatickej zmeny my potrebujeme prírodu, ktorá bude dostatočne pestrá a rozmanitá na to, aby keď vďaka tej, alebo teda kvôli tej klimatickej kríze nejaký druh vyhynie, aby ho malo čo nahradiť. Keď si necháme všade iba smreky narastené a po lúkach nám budú iba krávy pobehovať a sliepky, tak keď náhodou sa niečo stane krávam, tak čo budeme robiť? Čo stane? My tú biodiverzitu potrebujeme a vlastne to, o čo ide ochranárom, je to, aby aspoň časť prírody zostala taká, že si ju bude manažovať príroda sama a potom, ak budeme mať šťastie, tak keď my niečo pozobrieme, tak príroda si to obnoví z týchto miest, ktoré jej necháme. A to je to, o čo nám ide. A z nejakého dôvodu momentálne nechcú rozumieť, majú na to XY dôvodov, lebo niekde niečo počuli, alebo tak, ale keď sa s nimi rozprávame, oni nakoniec zistia, že vlastne máme spoločný cieľ, alebo že to, čo si o nás myslia, že nie je pravda. Len máme málo príležitosti to vysvetľovať. A keď nepoužívame také techniky komunikačné alebo manipulatívne, aké sú momentálne v kurze, nie že by sme to nevedeli, ale považujeme to za nízke a bezcharakterné, tak jednoducho niekedy máme problém tieto naše myšlienky alebo to naše posolstvo ľuďom odkomunikovať. Že tú prírodu pre toho bežného človeka zachrániť. Ďakujem. Ja by som len doplnil také praktické informácie, lebo vlastne všetko tu bolo povedané. A nadviazal by som na predrečníkov jednak o šírení toho strachu aj o zložitosti komunikácie s sebou. S takou požiadavkou teda nutnosti zjednodušiť tú komunikáciu, lebo keď vám niekto povie o biodiverzite, K-stratégii, synantropii, tak častokrát bežný človek nerozumie, čo to je. Môže si nás vypočuť a pochopiť niečo z kontextu toho, čo rozprávame, ale mnohokrát nevie, že o čom sa rozprávame. Môže len náderiť, že vravíme niečo dobré alebo aj nemusí a potom sa prikloní na tú stranu takého jednoduchého prejavu, ktorý vidíme pri niektorých politických predstaviteľoch. To som ešte veľmi honosne nazval politických predstaviteľov. Bežnému človeku imponuje a toto musíme aj my vlastne takto sa troška pretransformovať a začať rozprávať jednoduchšie. Čiže keď som vám povedal o tej biodiverzite, tak to je vlastne taká druhová rôznorodosť. Čiže my nepotrebujeme monokultúru smreka, iba smrekový les. Jednak ten smrek tu už neprežije, lebo vzhľadom na to globálne oteplovanie, na tú klimatickú zmenu, ten smrek už potrebuje rásť niekde vyššie, vo vyšších častiach nadmorskej výške, potrebuje mať iný vodný režim tam a tak ďalej. Čiže my zbytočne sa budeme tu trápiť, o tom lesníci už dávno vedia. Zbytočne budeme vysádzať nejaký smrek, pretože potrebujeme tu zmiešaný les. Objednávka na drevo je iná. Máme objednávku smrek, tak sa bude sadiť smrek a budeme striekať, budeme robiť všetko preto, aby ten smrek prežil, ale robíme to zbytočne. Ten smrek bude trpieť a bude tu do nekonečna nás trápiť lýkožrút, lebo lýkožrút vlastne napadá tie choré stromy, tie, ktoré sú slabšie. Tak ako aj človeka, ako aj každý organizmus, keď je chorý, tak ľahšie podľahne teda tej chorobe. Čiže to je jeden taký mýtus, ktorý som chcel vyvrátiť, že my tie smreky tu už nedopestujeme. Medveďom, vďaka ktorému sa dostala smiešná strana s malým percentom do vlády a teraz nám tu kresli nejaké noty, podľa ktorých my vlastne fungujeme a veľa ľudí, netrúfam si povedať, Markíza robila prieskum, strašne veľa percent ľudí je vystrašených doslova. V živote tí ľudia medveďa neuvidia. To im môžem garantovať, v živote. Ale sa boja ísť, pobicyklovať sa na kraj mesta, lebo tam možno niečo stretnúť, boja sa ísť na hríby, boja sa ísť na turistiku. Pritom, nebudem tu hovoriť tie zásady, ako sa správať v lese, ten medveď nemá potrebu nikoho napadnúť. To je jedna z vecí, ktorú by si človek mal uvedomiť, že ten strach je vytvorený umelo a umelo je udržiavaný, pretože získal politické body. Čo sa týka tých novely zákona, ešte toto som chcel, táto novela zákona o výrobe náletových drevín. To je momentálne téma, ktorá rezonuje Slovenskom, pretože víťazoslávny minister taká, že Starákom oznámili, že teda idú pomáhať bežným ľuďom, ktorí žiadali potravinovú sebestačnosť a oni kvôli ním teda spravili nejaký zákon,
že si môžu vyrúbať dreviny a zasiať tam plodiny a budeme zrazu potravinovo sebestační. A zároveň to má teda druhotný efekt, že medveď sa nebude mať kde skrychať. Takúto znožku hlúpostí človek nevymyslí. Hej? No, vymyslel a ľudia to zobú ako svietky zrno. Máme u nás na Podpoľaní určité miesta, kde je skutočne pravda, že sú zarastené, vďaka ktorým zver, nielen medveď, všetká zver divá schádza z hory bližšie k ľuďom, lebo je nejakým spôsobom krytá. Podľa tejto novej novely bude vlastník tej pôdy povinný tie stromy vyťať, pokiaľ mám v katastri napísané, že to je pole alebo lúka. To je prúser ako mraky, pretože ten dotyčný tam mohol tie kroviny nechať kvôli, ak je už uvedomili, kvôli zadržovaniu vody, alebo je starý a nevládze to obospodávať jednoducho, ten pozemok má tak, ako ho má. Keď sme sa na to dopytovali ministra Taravu, tak povedal, no tak budeme pokutovať. Ak starý človek z 80 ročný to nevládze, tak bude si to musieť zabezpečiť nejako. Toto je riešenie. Zaujímavé sebestačnosti. Môžete si ľudia sadiť. Chcem vidieť, kto si tam zasadí kapustu, mrkvu alebo niečo také. Ak niečo, tak tam chodia repka alebo kukurica. Aká potravinová sebestačnosť? O čom sa bavíme? Toto je zákon, ktorý nahráva veľkým podnikateľom, ktorí už majú polia, a im tam tie dreviny zavádzajú, pretože to nemôžu zorať. To je pre tých. Ten zákon je veľmi sofistikovaný. Takže to je k tomu, k tej novele toho zákona. A k tým medveďom vám poviem vlastne už iba taký dovetok, že je jedno, aká vyjde štúdia, koľko tých medveďov je to úplne podstatné. My sa vôbec na to nemusíme pozerať. Podstatné je, či nám tie medvede chodia k ľuďom alebo nie, lebo je skutočne pravda, že my nemáme potrebu chrániť tie medvede, pokiaľ budú ohrozovať človeka. Toto nie je zmyslom ochrany prírody. Ochrana prírody a krajiny je vlastne komplexný celý problém. My musíme sa pozerať na to, aby sme zadržovali vodu v krajine, aby sme mali vodu, aby sme mali polia, aby sme mali opeľovače, aby ľudia sa mohli v prírode vyžiť. Aj to je ochrana prírody. My vlastne musíme tú prírodu prispôsobiť tak, alebo určitú časť, aby sme skutočne mohli na tú turistiku ísť. Čiže toto všetko je to fakt komplexný problém a nie je to len, že my ideme teraz vyzabíjať nejakú jednu šelmu, pretože nerozumieme, lebo tu doteraz nebola, alebo bola v nejakých minimálnych počtoch. A ľudí nejako učičíkame, že my sme tí spasiteľia, ktorí vás teraz zachránia, lebo nikto iný doteraz to nespravil. Toho medveďa nenájdete iného. Sú rôzne poddruhy, ktoré žijú aj po celom svete, ale tento náš karpatský žije len u nás v Karpatskom oblúku. A práve to sú tie kľudné medvede, ktoré ľudí nelovia. Oni sa boja, oni sú bojazlivé. Takže neviem, či na tomto fóre ukľudním obecenstvo, lebo vidím, že súhlasne prikľujete, ale tu si asi rozumieme. Ale chcel by som tým vyslať signál ostatným ľuďom, ktorí toto nepočúvajú, budú to počuť zo záznamu. Netreba sa báť, netreba sa nechať strašiť, čímkoľvek sa netreba nechať strašiť. Treba si informácie overovať a overovať si na relevantných miestach, nie na Facebooku, lebo bohužiaľ sa stretávame aj s tým, že máme takých podporovateľov, ktorí chudáci si myslia, že robia dobre. Oni kopírujú aj naše názory, Niektoré kopírujú od inaké, ale oni si vytvoria v hlave nejaký komplex, taký fiktívny a vzdelávať. Je to tak. Treba sa dovzdelať, treba si doštudovať, alebo ak nie, ak na to nemám chuť, tak potom aspoň nešírme ďalej hlúposti. Nezdieľajme, nešírme strach, nepodporujme potom tú propagandu. Takže asi toľko, ďakujem. Najpalčivejšie, teda najakutnejšie témy máme teraz tie medvede a výruby. Vidno na tom, ako to rozoberanie prírody pre záujmy nejakej hrstky je na toľkých frontoch, že to vyzerá ako pretekajúca nádoba, že vy neviete, že ktorú časť ktorej zapchať. Že proste niekde to pricapíte a inde to začne tieť znova. A naozaj teda, ja by som bola veľmi rada, keby sa podarilo nejakým spôsobom, ako vidíte, že toto momentálne
vyzerá, že na štátne inštitúcie sa ťažko môžeme spoľahnúť, pretože tam odborníci boli vymenení za stránnikov. Mimo vládky to budú mať momentálne veľmi ťažké. To fungovanie, aj proste kontakt, aj čokoľvek. Takže je na každom z nás, aby sme si chránili ten náš kúsok. Proste každý si vyčlenili aspoň tú svoju záhradku, svoj kúsok lesa alebo svoje niečo, kde majú dosah a snažili sa tam ustriehnúť, aby sa tam nestali nejaké veci, ktoré by mohli spôsobiť v budúcnosti veľké problémy,